Yo, what's up everybody, you know who that is, it's your boy Tony a vítam vás pri ďalšom videu. Toto video, ako ste si mohli všimnúť, je možno niečím netradičné a to tým, že tentokrát som není ja ten, kto je za kamerou, čiže tak ako obvykle začíname, yo, what's up guys. Tentokrát som pred kamerou a rozhodol som sa toto video spraviť preto, pretože sme dosiahli takú prvú metu na YouTube a to je 500 odberateľov, čo si veľmi cením. Taktiež by som sa chcel poďakovať za komentáre, v podstate za lajky, ktoré mi dávate, veľmi ma to tak posúva dopredu a motivuje robiť ďalšie videá pre vás, takže určite sa máte na čo tešiť aj do ďalších dielov. Povedal som si, že si pripravím pre vás také menšie prekvapenie, tak ako som uvedol už aj na Instagrame. No a tým menším prekvapením, už to konečne môžem povedať, je nová štvorkolka Yamaha Raptor 700 R Gitter. Takže poďme si ju teraz ukázať. Možno na úvod videa by som chcel začať tým, že prečo som sa vôbec rozhodol pre takúto štvorkolku. Možno si pamätáte viacerí z vás ešte z môjho úvodného motovlogu, ktorý bol vlastne môj úplne prvý, ten sme točili, ani si nepamätám, myslím, že to bolo minulú zimu alebo na jar. Tam som presne opísal, že na začiatok som si kúpil automat z toho dôvodu, že som ešte mal veľký rešpekt pred štvorkolkami s manuálnou prevodovkou. No a jak ten čas bežal, točili sme nejaké tie videá spolu, tak som sa rozhodol, že by to možno mohla byť celkom príjemná zmena, aj by to možno viacej zaujalo publikum, respektíve vás sledovateľov. Môžeme si k nej niečo povedať hneď na začiatok. Čiže táto štvorkolka, v podstate je to edícia Raptory. Bežne môžete kúpiť Raptory s obsahom 700, po prípade 660, ako som hovoril, toto je 700R Gitter. V čom je možno taká zaujímavá je to, že má fuel injection, čiže vstrekovanie paliva, čo vlastne nahradilo karburátor, ktorý bol v predošlých modeloch. Možno čo sa týka samotnej štvorkolky, ako ste si všimli, sú tu svetla, ale nie sú tu blinkre. Nie sú tu blinkre z toho dôvodu, že sa jedná o športové vozidlo, preto sú tu aj vlastne špeciálne značky BAS a potom ide číslo, ktoré sú vždy potrebné pri takýchto štvorkolkách, pokiaľ nemáte úplnú homologizáciu. A čo som si všimol, veľa ľudí sa toho aj dosť bojí. Ja som sa toho tiež bal na začiatku a poviem vám prečo, a bolo to preto, lebo som o tom nič nevedel. Jak už čas bežal a som sa o to viacej zaujímal, tak som zistil vlastne, aké sú pravidlá, ako to funguje a nie je to žiadna veda. A poďme sa teraz pozrieť možno na nejaké technické parametre. Dielový objem valcov je 683 kubických centimetrov, je to 5 rýchlostný manuál. Výkon štvorkolky v technickom preukaze je zapísaný na úrovni 14,5 kW. Možno čo sa týka samotných komponentov a doplnkov, by som to zhrnul asi tak, že je to v podstate v klasickej verzii. Je možnosť si na ňu dokúpiť aj plynové tlmiče, s tým, že ja mám tie klasické. Čo sa týka samotného výfuku, to je celkom zaujímavé. Je to sérový výfuk od Yamahy, s tým, že je v ňom DB Killer, čo slúži na potlačenie decibelov. DB Killer je skrátka pre Decibel Killer. Čiže teraz si môžeme ukázať samotný DB Killer, je to teda tento komponent. Je veľmi ľahko vybrateľný, stačí jednoducho vložiť imbusový kľúč. Tuším, že to je 5, veľmi jednoducho ho vyberiete. Ten DB Killer slúži najmä preto, keď idete do Rakúska a nechcete mať opletačky s políciou a chcete spĺňať normy hluku. Takže tým, ktorí možno častejšie chodia niekde za hranice, tak to veľmi odporúčam. No a čo sa týka ľudí, ktorí chcú jednoducho mať hlučnejší ten výfuk, ako som povedal, vybrať a výfuk je hlučný. Takže môžeme si dať teraz malú ukážku. Takže ako ste mohli vidieť, to bol zvuk s DB Killerom. Teraz si ho takto jednoducho pomocou imbusového kľúču dáme dole.
Viacerí z vás sa ma na YouTube pýtali ešte na tej predošlej štvorkolke, akú mám spotrebu, aká je maximálna rýchlosť. Čo sa týka predošlej štvorkolky a cez Tomahawk, tak maximálna rýchlosť, ktorú som dosahol, bola zhruba 117 km za hodinu. Čo sa týka spotreby, je to ťažšie takto určiť, nikdy som to presne nepočítal, ale poviem vám zhruba toľko, keď si natankujete plnú nádrž, tak čisté 2 dni vozenia alebo týždeň takého dvojhodinového vozenia vydrží vám celá nádrž. Čo sa týka tejto štvorkolky, najvyššia konštrukčná rýchlosť je 170 km za hodinu, čo je veľmi slušné, not bad. Potom, čo sa týka samotného servisu štvorkolky, aj to bol jeden z dôvodov, prečo som si túto štvorkolku kúpil, keďže má obsah 683 kubických centimetrov, ten motor je priam nezničiteľný, čiže nie je na ňo vyvíjaný až taký nápor. A maximálne, čo vám môžem povedať, tak na tejto štvorkolke mente olej. Ja som zisťoval na viacerých recenziách, po akej dobe sa tento olej mení. Vyčítal som alebo zistil som od niektorých ľudí, ktorí mi to povedali, že vraj po 10-15 motohodinách, čo som si hneď prepočítal na jazde, zistil som, že to je 1-2 dní vozenia. Čiže to by som častejšie menil olej ako tankoval, čo mi prišla blbosť. Tak ľudia, áno, 10-15 motohodín v prípade, že jazdíte preteky. V prípade, že jazdíte takto vo voľnom čase, zhruba tých 20 nádrží, čo je možno nejakých 600 až 800 km, možno 1000 km. Čiže hovorím, 20 nádrží. Čo sa ďalej týka servisu, maximálne tak mente platničky a v prípade, že by sa čokoľvek pokazilo, choďte na pravidelný servis a myslím si, že tú štvorkolku nemáte šancu zničiť. No a teraz si poďme dať už menšiu jazdu. Ľudia, paráda. Čo by som k tomu dodal? Možno by som vám teraz mohol dať takú malú recenziu, keďže som predtým mal automat a cez Tomahawk, ako som spomínal, a teraz túto Raptoru. Čo sa týka samotnej jazdy, štvorkolka mi príde ďaleko obratnejšia, možno až nebezpečnejšie obratnejšia, ako bola moja predošlá štvorkolka. A samotný výkon je pre neporovnateľný, keďže je to manuál. A poviem vám, že tí z vás, ktorí obľubujú jazdu na zadnom, tak na všetkých piatich prevodoch si myslím, že nebudete mať absolútne žiaden problém to kopnúť na zadné. Takže je to pecka a vrelo to odporúčam každému. Čo sa ešte týka takto na záver, tak by som chcel povedať pre vás, ktorí ma sledujete na channeli Isaboys TV, že na túto štvorkolku som dokúpil ešte nejaké veci. Takže v nejakých ďalších videách, respektíve ďalšom videu, si dáme aj menší unboxing, takže určite sa máte na čo tešiť. No a týmto by som sa vlastne s vami teraz aj rozlúčil a vidíme sa pri ďalšom videu. Čiže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite mi dať like, odber, prípadne to zdieľajte. Vidíme sa, čaute. Takže čaute ľudia, moje meno je Tono, a.k.a. Autoan. Autoan. Z ktorý máte frajerky, frajerov, hybridy, tak táto štvorkolka je v techničaku zapísaná ako dvojmiestna, to znamená, že sedí vodič a sedí spolujazdec, takže môžete sedieť dvaja, môžete sa voziť, môžete sa spoločne vykybliť a zdieľať nemocničnú posteľ. Ešte si môžeme dať test lomičov. Ja som si dal aj menšie kardio. Jak som si tu poskákal.